okradli alebo vykradli vás niekedy alebo niekoho vo vašom okolí? No, ale to boli... Ale už roky dozadu, dokonca na socializmu, deťom ukradli bicykle tak, že ho strčili z bicykla, zobrali. A potom druhé deti nám povedali, kto to bol. Tak zavolal som policajtov, vyšli sme tam. Ja som vyšetroval a policajti stáli za mňou. Nikto nikdy bicykel nenašiel. A potom niečo podobné, zamknuté pivnice v pivnici, dva boli špinavé, tak sme ich zamkli o radiátor, že ich ráno očistíme. A ráno ideme čistiť bicykle, tam neboli. Boli očistené dočista. Áno, očistené dočista. A potom vo firme raz vykradli, a tam boli nejaké peniaze, dokonca rozbité dvere, krv. Tiež nikto nikdy nikoho nenašiel, takže to už bolo tak 15 rokov dozadu. A už potom nie. Našťastie. A máte nejakú skúsenosť online krádežou, nejak účet alebo nejak tak podobne? No, na toto si ja dávam veľký pozor. Keď si niečo objednám cez Facebook, tak žiadne nejaké platby vopred. A asi pred rokom nejaké vyhrážky sa objavili, že mám poslať 990 eur, alebo že všetky údaje mi vymažú z počítača. Tak som sa aj trošku bál, pozeral, hľadal, tak som to všetko zazálohoval, odpojil, poistil ten počítač v podstate cez nejaké ochrany. A teraz, keď sa vypisuje, niekto sa snaží zapojiť zvonku, tak kývnem plecami a nešťastie, nič sa nestalo. Toho falošného, čo si objavil, čo predával knižky, alebo čo to bolo? Jaj. A potom si to aj písal, bola kde? No, tak je strašne veľa na Facebooku stránok falošných, ktorí ponúkajú. Trebárs, ja som tam knižku videl, hej, že akcia 34/17, tak som si pozrel kontakt, nenašiel som, iba že napíšte nám. Za tých 17 eur mi to stojí, skúsim to. Samozrejme, to bola online zaslaná, mala byť. Bolo to zo slovenskej sporiteľny, do slovenskej sporiteľny, prevod prešiel, týždeň nič. Nemám rád takéto veci, tak som išiel podať trestné oznámenie, aj som ho podal. Policajti mi po vyšetrovaní napísali, že nič sa nestalo. Tak som napísal odvolanie na prokurátora a prokurátor to už prešetroval, hej, s tým, že ten dotyčný bol chorý, potom že na to zabudol. A ja som mu len odpovedal, že nehnevajte sa, ale to je podvod. On musel dostávať, preverili ste účty? Nie. Proste on sa ospravedlnil a vrátil mi peniaze, tých 17 eur. Tým to skončilo. A takýchto firiem na internete sú tisícky. Tisícky. A dokonca, keď to ja vidím v novinách, ktoré inzerujú a otvoríte si ich, že je to podvodná stránka, ja by som postihoval aj tie noviny, doslova. Chcel sa ešte spýtať, že či si myslíte, že tu u nás v okrese Žarnovica, že či je to teda bezpečný okres, alebo máte pocit, že sú tu nejaké nebezpečnejšie miesta, ktoré by vás mohli skôr nejak okradnúť? No, my sme sa sem nasťahovali zhruba 2 roky, 2,5 sme a sme v podstate veľmi spokojní. Kľudné, firma je v Žarnovici, čiže to máme blízko, prírodu máme blízko, aj keď Bystrica tiež je v peknom prostredí, to sa tiež nedá povedať, že nie, ale sme spokojní a nestretli sme sa. Skôr sú tu ľudia takí priateľskejší a už sa poznáme, komunikujeme, takže, takže nie, ako veľmi dobre. Ten krok sme spravili veľmi dobre, že sme sa prišli. Okradli alebo vykradli vás niekedy alebo niekoho vo vašom okolí? Toho nás nie, ale bratrancovi krčmu vykradli asi zo trikrát, tak s tým som bol taký, že... Ale ináč tam hore u nás akože nič. Hore u vás je kde? No, na Tehonej ulici. Tam si každý s každým vychádza, len po niektorí si aj závidia, tak si robia naprieky.
čo mu tam všetko ukradli, alebo ako ste to potom riešili, ste aj políciu? No, volal bratranec tedy, však mu to potom museli preplatiť, lebo pokradli mu odtiaľ alkohol, tržbu. On čo by mali byť vlastne radi, že im to umožnil, že krčmu majú, proste spravil to dobre, no a oni sa mu takto odvďačili. A teda viete, že kto to bol? To netuším, ešte, doteraz sa ešte nezistilo. A kedy sa to stalo? Asi minulý rok. Máte aj nejakú skúsenosť alebo niekto vo vašom okolí s online krádežou, napríklad z účtu peniaze alebo niečo podobné, keď sa niečo kupuje na internete? To nie. Ja si neobjednám a väčšinou, keď si niečo chcem kúpiť, tak pobehám po obchodoch. Či vás alebo niekoho vo vašom okolí okradli alebo vykradli, či máte takú skúsenosť? Nemá takú skúsenosť, ale tuto bijem akože na tom penzióne, ale postoval som také veci, že tam niekomu sa zmizli jedlo a také veci, ale ostatok nie. Nemal som také skúsenosti. Ani nikto vo vašom okolí nemá? Kamaráti, čo tam mu ukradli telefón napríklad, ale to bol na party, takže také miesta, treba sa ním vyhýbať. Party a také veci. A tu žar... zlí ľudia. A tu Žarnovci sú také miesta, ktorým sa treba vyhýbať? Pravže nie, som tu nový, tak neviem vám povedať, ale ako tu behám, tak sú tu v pohode. Ľudia vedia pomôcť, keď sa spýtam, tak pomôžu mi. A tej kamarátke mu teda ukradli ten mobil na tom party, ja sa teda na tej party, aj ste sa k nemu ešte potom nejak dopatrali, alebo nie? No práve, že nie, podal to aj na polícii a polícia s tým nič nerobila, takže to brala ako takú rutinnú prácu. Aha. Spísali niečo tam, odpísali ich si k telefónu a po roku nič, takže pani policajti, mali by ste to lepšie riešiť. A máte nejakú skúsenosť s nejakými online krádežami, napríklad z účtu alebo nejaké? Viete čo, práve že mám. Pred týždňom sa stalo kamarátke, že poslala dobrákovi 2500 eur, že jeho mama má rakovinu, blablabla. On nahral nahrávku proste toho, že jej posiela peniaze, ale pritom jej nič neprišlo. Takže tiež pani policajti, išlo to tiež spísať a 3 týždne nič. Žiadna odpoveď, žiadne riešenie. Nie, že bola taká dôverčivá, ale chcela pomôcť, lebo jej starka mala tiež rakovinu, tak vedela, že čo je to vlastne za problém, tak chcela pomôcť dobrému človeku, lenže bol to had. Takže či okradli vás, alebo niekoho vo vašom okolí okradli, alebo vykradli? Uj, neviem, nepamätám si na nič také. Asi nie, myslím, že nie. Neviem, ja osobne neviem o nikom, ani o ničom. A nemáte ani skúsenosť, alebo niekto vo vašom okolí s online krádežou, alebo s nejakou ten nákupom napríklad cez internet a že sa to jednoducho vám... Toto nie, veru. Mne sa to zatiaľ, chvála Bohu, nestalo. Ani neviem, že v rodine, že by sa to niekomu stalo. Určite nie.